Takže čaute, ja vás vítam, ja som Švajda a je tu so mnou kamoš. Je tu so mnou Samko. No dobre, pozor, hýbaj na toho tam. Ideš? No a čo? Pozor! No a čo? A teraz vieš, že sa stretneme, jak vtedy v strede. Hej. Á, pomoc! To je zlý chlapec, on do mňa pálí. Ja som teraz ho zabil. My sme sa navzájom zabili. Hej? Komu to pripočíta? Ja som slepý. Stoj, za tebou! No blík! Ide cez teba oheň? Tak to si bol ty. No, blík. Si pochváliť. Kulomet zabito. Pomsti to. Strelajú po tebe? No, a už mám 3 killy za sebou. Oprava, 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 oprava. Akurát to skončí. 12. Takže ja len 12 kg som stihol dať. A ja? Veď som iba teraz prišiel. Hej. No, To je nejaký fašenský. To je magúro. teraz tu bol nejaký kokos, čo vedľa mňa strelil. Počkej, to si ty? To tam som jedného zabil teraz. A teraz tam. Aaaa! Štít! No štít mi nepomôže. Ja som teraz zabil takého Milkíku. No, Po? to sa tak zasekol jeden. A ja už mám len 12 kg. Ja neviem koľko mám, ale málo. Ty si predo mnou. Nie, ja som teraz pred tebou. Táto stoj, vidíte, stoj. No, Počkaj, ty si sa takou zelenou budovou, nie? tu som. Hej, tu si vedomý. Tu som ho zabil, no, otačame. Kde ideme? Tu hýbaj hore. Tu hore tam jeden, červený. To bytovka. Tu, ty potrebuješ asi viacej, bo ja mám plnú život. Veď ja mám plný. Hej, stoj, toto som myslel. Á, tu sa nejaký zasekol. Ja ho zabil, ja. Smola, ja. Stoj, no Paťo. Tu. Pána, ty si tretí. Pozor, Paťo, pozor! Kvôli tebe ma zabijú. No, jasné. Ja som taký osvojený. Dávaj, troch kile. Pomstím ťa. Zhodil som ho na zem. Teraz A som... ja som teba. Nie. A sa idem ku tebe na chráni. Ja ho zabíjam. Mám ho v pohode. Ja som za tebou, čakaj. Rýchlo dopredu. Ja idem z druhej strany mosta.
Teraz som sa uhol. To čo bolo? Ja ťa pomôžem. Môžeme aj teba? Tam ani jednu čiastu života. No ja teraz mám hovno. No, tak je tvoj. Asi ťažko. Aplauz. Krásne. Počkaj, ja som možno pri tebe. Hej? A o čo sa stavíme, že nie si? Ja ste zabili? Joj! Jože, to si ty! Dorici. Ale som ho zabil, ty pána. Asi o 2 sekundy začal skôr do mňa strieľať a som ho zabil. Šanto niečo spraviť. Nie len si sa Maria opla. To je ten istý. Ja som možno pri tebe, Počkaj, Gáďa! Nie, to nie si ty, to nie si ty. Kde? Á! To je debil! Rýchlo. No! Á! To traja idú do mňa. Čo je, Sovel? Zrušil mi hovor. Nevadí, teraz mi budú povedať. No. Tu ideme na to, frajerika. Frajerika ideme. Asi viete, čo to volám. No, keď neviete, tak mám to si do popisu, aby ste si ma pridali. Pána! To do mňa strieľa! No toto? Kedy do mňa strieľa ten debil? No toto? Svet nevidel. Čo mi nezdvíha? To sa robí. No, toto asi nebude dobre veľmi. No, takže čo už? A už ideme na to. Ja zo chvíľku asi skončím. Asi tu asi není. Je podobno a hraje asi. No, pekne. Na danky online si mám ešte prijať. Ja mám lopta 87. Do prdele. Ja pozerám nožný von. Dajo! Sorry, lebo ja som ti volal a hneď aj ty mne, potom ja som dala ukončiť hovor a mi nešlo, lebo obidva sme začali tak to volať. No to vidíš. A tu, ty zelené. Okay. Ja som tu rozprával iba o tom, že zajtra čo budeme mať, že zajtra máme voľno. Hejže. Sorry. To ty si bol? Ja som zabila toho Peťevu a som ho videl. To ty si bol? No počkaj. Hej. Ty si svinia. No ty teraz uvidíš. Ale dobre, pána chodil. Ty teraz uvidíš. V garáži som Mina, pozor, paso, Mina! Ty tu plány. Tak si teba. Ale ten druhý ma zabil, nie ty! Som pre tebou! Som pre tebou! Au! Neviem, povedz. Som pre teba, ťa kryjem.
Dobre, tam... Powiedz, to zaraz tu, taki. A! Stop zima! Hej, ja już nie mam żywot. Jedna kulka to mnie, a nie było. O, Jessie. Przyjdę konsumerowi. Na to moście. Tak, ja cię widzę, chodź, ja tu chodź na moście. Dalej Krima. A za co ty mnie ciesz? A mnie zabili. Ty jesteś dużo. Ja sam cię okej? A ty jesteś sami tego wdziasił. To dziękuję ci. No to żołnierz zarobisz, no. Jeszcze takie 3 minutki, girl, hej? Ty. To nie możemy. Ale na taczek to można grać. Gajo, wytwormy ci własny kanał. Hej, bo jest samochód debil na pokoju. Jeszcze ją po pokoju. No, A ja mam żeby? nie. Leży normalne. No. Kręcisz? Potem! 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 Jas! Dobry, hej, żebraćko. Dobry. To są ja. Ty co stwajasz? Ty co stwajasz? Dobry, tu. Kretyka. Dzięki, że się na dachu. Jedziemy. Jedziemy. Chrańmy. Chrań. Tam skoro ty mi to powiedział. Prosimy do Chodź ku naszej wieży lampy. Gajet, i super. Ja straży już oprawą chyba. Bo ja mam pomysł. Kill! Dawaj, słodam, czołgów nam bezbronne dzieci. Ranne dzieci. Chodź ku naszej złomenej wieży. Chodź, są do 2 kili, są do Odgryzł farmy. do 2 kili. Ja widzę, gdzie siedzisz na moście, hejże. Gdzie ty ty? Gdzie ty? Hej, A jeszcze? teraz cię zabił, hejże. No i nie wiem, ku tej Chodź ku wieży. naszej No wieży. i nie wiem, kto to będzie. No ja już tam czekam na ciebie. Ja tam... Przypatrzcie, przyszła moja babka. Ten jojo tam. Dałem cicho być. Hej, a jak? Hej, a jak? Zawtra mi da 100 euro. Wiatra mi 100 euro. A mi kupisz w bufecie. Kupisz w bufecie. Hej, ty pana podpisy. Ty jesteś jeszcze za mną, i ty jesteś skoro posledni. No. No. Wy widzicie minę Craft 23 PP je trzeci od spodu. Ja si to nie wymyślam. Ja si to nie wymyślam. A ty si stoi. No, ja som pred tebou. Pýtame Som teraz. štvrtý. Štvrtý. A nie, Gdzie? to za- Dobra, ja już wiem kończyć. Ja już Takže wiem kończyć. čaute.